Hej, moje meno je Fringe a zdravím vás u druhého videa z hry Shakes and Fishes. Teraz toto video bude z postavy Han-29 a hneď druhé video bude splachovanie. Predtým ako sa nám dokončí quest, tak môžeme rovno aj vyskúšať podzemie. Mám tu zajíca ješek, ktorého určite nedáme, tak dáme si starou duši. Vyskúšame, ale tu je tiež tam šancu, ale štve ma je na to, že mám 44% šancu na každý, ich dávam dosť málo. Takže až by som to teraz dal, tak by som bol úplne rád. No what? What the fuck? Čo to kurva? Minus 58 721 HP. Nemyslíte vážne? Jeden kritik a bol by dole. Nevadí. Tak už asi áno, skončil sa na quest. Tu v hospode ideme splachovať Zavri 11. Dneska som nám hodil epické boty, takže dáme si trenky pre šťastie na hlavu. Orientačne nahrávame. Dám si trošku vyššie audio. Dobre. Takže 3, 2, 1. Oh, motherfuck. Na výdrž. Chodte do a to je jedno, zakon sa mi vyvie notebook, takže toto bolo pre dnešné video všetko, takže zdravím, beriem každý like, odber a čau.